Územie miestnej akčnej skupiny Partnerstvo Bachureň a miestnej akčnej skupiny Horná Torisa sa nachádza v prírodnej oblasti pohoria Bachureň a Branisko a vďaka svojim prírodným a historickým zaujímavostiam má predpoklady pre rôzne voľnočasové aktivity a turistiku. Pre turistov, ktorí hľadajú pokoj a samotu, čistý vzduch, hlboké listaté lesy, ostro modelované vrchy, nenarušenú prírodu či krásne výhľady, sú územia týchto akčných skupín tým pravým. Kryštálovo čisté horské potoky tu pri prerezávaní svojej cestičky vytvárajú množstvo čarovných malých vodopádov. Na turistických trasách sa tu dá vždy objaviť čosi nové, zaujímavé a obdivuhodné. Je to nádherný kus zeme na východe Slovenska, ktorý si zaslúži, aby sme šírili jeho krásu. V nasledovných minútach vám predstavíme najpríťažlivejšie turistické miesta týchto území, ktoré vás určite nenechajú ľahostajnými a budete ich chcieť prebádať cestou či necestou. Dobrý deň. Vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý. Prosím vás, ako sa odtiaľto dostaneme na Pekárnik? Na Pekárnik veľmi jednoducho. Pôjdete ďalej tou cestou, potom odbočíte po hrebeň vpravo. Je to ďaleko? Nie, je to ďaleko, asi 20 minút. Dovidenia. Tešilo ma. Majte sa. Dovi. Partizánskemu bunkru Pekárnik sa najlepšie dostaneme z Vyšného Slavkova. Pri mohutnom skalnom brale nad Malinkovou dolinou sa dostaneme k 18 metrov dlhej jaskyni. Tak a sme na mieste. Toto je ten partizánsky bunker Pekárnik. Počas druhej svetovej vojny sa tu ukrývali partizáni, ktorí mali za cieľ zlikvidovať vysokého nemeckého dôstojníka. Po úspešnej operácii sa však vydali dobrovoľne nepriateľovi, pretože sa im vyhrážali vyhľadením okolitých dedín. Boli transportovaní do koncentračného tábora. Jednému sa počas transportu podarilo ujsť. Osud ostatných je neznámy. Uvidíme, čo nás čaká vo vnútri. Je tu chladno. No, bunker je dlhý 18 metrov. Fúha. V tom bunkri im bolo naozaj chladno. Od ráscestníka Boldigáň odbočuje modrá turistická značka na krásnu veľkú skalu, ktorá bola vďaka turistickým nadšencom z turistického oddielu Kamilky sprístupnená. Kráčame na veľkú skalu, ktorá od Boldigáňa vzdialená 15 minút. Je to pozoruhodná skala, kde skalné bloky a steny dosahujú výšku až 30 metrov.
Prekrásne výhľady sú odmenou za vynaloženú námahu pri výstupe. Juhozápadným smerom sa dá vidieť Smrekovica, najvyšší vrchol Braniska. Západným smerom zas rozsiahle lúky plošiny Sihoť, v pozadí Levodské vrchy a za dobrej viditeľnosti aj Lomnickú rásochu vo Vysokých Tatrách. Severovýchodným smerom zas pozorujeme dominantnú Maguru. Od rázcestníka Boldigáň sa dá napojiť aj na zelenú turistickú značku, ktorá vedie naprieč celým pohorím Branisko. V roku 1849 sa udiala na Branisku významná udalosť. Bolo to v období, keď Maďari vystupňovali svoje požiadavky voči cisárskemu viedenskému dvoru. Slováci a iné národy žijúce v Uhorsku žiadali to isté od Maďarov. Vo februári 1849 došlo na Branisku k bitke medzi vojakmi maďarskej armády a cisárskou armádou, po boku ktorej bojovali aj slovenskí dobrovoľníci. Miesto bojov bolo na vrchole Chvalabu. Túto udalosť pripomína pamätný drevený stĺp, je schovaný 200 metrov južným smerom na Sľubickej strane Braniska. S diablovou dierou sa spája viacero legend. Snáď najzaujímavejšou je tá o mlynárovi, ktorý potreboval vodu na pohon mlynského kolesa. Dohodol sa s diablom, že ak mu vodu zabezpečí, dá mu to najdrahšie, čo má. V tom čase bola jeho žena tehotná. Diabol mu teda vyhlbil dieru, z ktorej vyvierala voda, a keď mlynárova žena porodila, chcel za odmenu novorodeniatko. Mlynár však nebol hlúpy a do vreca mu vložil na miesto dieťaťa mačiatko. Po trase vedúcej na Smrekovicu z Vyšného Slavkova cez Zelenú skalu sa stúpaním dostaneme popri poľovníckom posede až do sedla nad Hejdovom. Na vyhliadku je potrebné zostúpiť strmšie niekoľko metrov smerom nadol. Ocitneme sa na skale s krížom, odkiaľ je krásny výhľad na neporušenú krajinu. Zo Zelenej skaly je nádherný výhľad na Dreveník. Napravo od Dreveníka vidíme Spišský hrad. Úplne vzadu je vidieť Kráľovú hoľu. A pri dobrej viditeľnosti krásne vrcholky Vysokých Tatier. Smrekovica je najvyšší vrch pohoria Branisko. Vedie k nej niekoľko turistických trás. Zo Šindliara, Lipoviec, priesmiku Branisko či Vyšného Slavkova. Chodníky, vyznačené na jej vrchol len od roku 2004, sú strmé a vedú hustým porastom. Vrchol však ponúka krásne výhľady na Spiš, Dreveník, Spišský hrad, Rajdopíky a počas dobrej viditeľnosti i Tatry. Z výstupu je vidieť aj hranicu medzi Šarišom a Spišom, konkrétne medzi Nižným a Vyšným Slavkovom.
Nachádzame sa na najvyššom bode pohľa Branisko na Smrekovici. V nadmorskej výške 1200 metrov a nádherným výhľadom na okolie. Zo sedla Smrekovice je možné dostať sa aj k ponorovej jaskyni Diablova diera, ktorá bola vytvorená vodami Veľkej Svinky. Pozoruhodnou je hlavne pre rozdvojenie toku rieky. Tento jav je pri horských riekach východného Slovenska veľmi vzácny. Táto oblasť je známa tým, že je rajom pre hubárov. No nielen hubárov, aj zberačov lesných plodov. Nájdeme tu maliny, čučoriedky, lesné jahôdky, brusnice A veľa druhov liečivých bylín. Z lesnej a divokej zvery tu môžeme stretnúť vysokú alebo srnčiu zver. diviaky, líšky, no môže nás prekvapiť aj vlk. A dnes sme videli aj hada. Nad východným ústím Lačnovského kaňona sa týči zrúcanina Lipoveckého hradu. Dnes sa z neho zachovali zvýšky základov, múrov, hradných valov a priekop, či kamenná valcová väža do výšky 2 poschodí. Po oboch stranách Lačnovského kaňonu sa nachádzajú skalné väže a útvary. Najzaujímavejšia je skalná ihla nazývaná Mojžišov stĺp a skalná väža s veľkým oknom, takzvaná vrátnica. Dodnes nie je isté, kto a kedy hrad postavil, ale prvý písomný údaj pochádza z roku 1262. Možno práve nejasná história hradu vyvolala vznik mnohých povestí, ako napríklad o nerovnej láske. Istému pánovi z Lipoveckého hradu sa narodil syn Ján. Po roku, keď jeho manželka zomrela a malý Janko potreboval stále opateru, pán sa znova oženil. Macocha však bola zlá a bezcitná, vydala sa iba pre peniaze. Raz v noci, keď sa dieťa rozplakalo, nahnevaná macocha ho hodila do kúta izby a vybrala sa za svojím milencom. Malý Janko tak usedavo plakal, že to začula duša jeho nebohej matky a vrátila sa k nemu, aby dieťa zaopatrila a uložila ho spať. Keď sa vrátila macocha a videla spokojné dieťa, rozhorilo ju to tak, že sa rozhodla, že malého Janka zmárni. Vytratila sa s ním do tmy, vyškriabala na vysoké bralo, z ktorého chcela zhodiť. V tom však nečakane dieťa zaplakalo a z ničoho nič zarachotil veľký hrom. Ráno, keď slnečné lúče zaliali kraj, ľudia zbadali na vysokej skale skamenenú macochu s dieťaťom v náručí. Lipovecká dolina a Lačnovský kaňon sú považované za jeden z najkrajších kútov Šariša. V ich priestranstve nájdeme pramene minerálnych vôd ako Salvator a Sultán s možnosťou voľného odberu, národnú prírodnú rezerváciu Kamenná baba s množstvom zaujímavých skalných klenotov, zrúcaniny stredovekého kamenného hradu, jaskyňu Zlá diera a k dispozícii sú aj lyžiarske terény, hotely a rekreačné chaty.
absolvovaní trasy cez Lačnovský kaňon sa dostaneme cez lúku k značke, ktorá vedie k jedinej sprístupnenej jaskyni na území Prešovského okresu Zlá diera, miestnymi nazývaná aj Zlá džura. Je výnimočná práve veľmi citlivým spôsobom sprístupnenia, pri ktorom návštevník s prilbou na hlave prechádza so sprievodcom tajúplné podzemie. Jaskyňa nie je elektricky osvetlená, preto si návštevníci svietia tradičnými jaskyniarskými karbitkami. Základná trasa trvá približne 40 minút. Je fyzicky nenáročná, vhodná aj pre malé deti. Bachureň, pohorie vnútrokarpatského Frišu, je severným susedom Braniska. Jeho najvyšší vrch má rovnomenný názov. Pod vrcholom sa nachádzajú 3 sedlá. Sedlo pod Bachurňou, sedlo pod Magurou a Lačnovské sedlo. Z vrcholu je výhľad na dolinu Čierny Močiar, Levodské planiny, Branisko a Vysoké Tatry. Odlesnené časti pohoria pokrývajú horské lúky a pasienky, ktoré dali pohoriu neopakovateľný malebný ráz. V pohorí sa nachádzajú minerálne pramene. Vieš, ktoré pohorie na Slovensku je malé, stredné a veľké zároveň? Znali horali dajú jasnú odpoveď. Bachureň. Áno, toto málo známe východoslovenské pohorie je naozaj také. Malé svojou rozlohou 142 km štvorcových, stredné, pretože jeho najvyšší kopec Bachureň s nadmorskou výškou 1082 metrov ho radí na 27. miesto z 59 slovenských pohorí. A pritom veľké vďaka svojej kráse a mimoriadnej malebnosti. Ahojte. Pravím. Ako sa prosím vás dostanem ku skale s tajomným nápisom? Sme na žltej turistickej značke. Týmto smerom v tejto brezovej mladine treba odbočiť chodníčka doprava a potom pekne kráčať voľne pod skalu a tam bude previs s týmto nápisom. Tak ahoj, maj sa krásne. Ďakujem krásne. Ahoj. Ku skalám pod Kravcovou sa dostanete po žltej turistickej značke cez Beňov hrb, zvaný aj Homôľka. Nájdete tam skalné okno a rôzne previsy. V jednom skalnom previse je vytesaný latinský nápis 18. storočia Memento me domine, čo v preklade znamená Pamätaj na mňa, Pane. Tento nápis súvisí s legendou o ohrozenom poľovníkovi a obetavom psovi. Kedysi dávno na Branisku poľoval barón. Počas poľovačky na diviaky k nemu honci zahnali veľkého kanca. Barón naň vystrelil, ale netrafil ho dobre. Poranený diviak
chcel na strelca zaútočiť, ale do cesty mu skočil barónov pes. Bil sa s kancom dovtedy, pokým barón opäť nabil svoju pušku bredovku a kanca zastrelil. Obetavý pes však na mieste následkom poranení zahynul. Na znak vďaky dal barón do skaly vytesať tento nápis, čo dokazuje, že príbeh sa s veľkou pravdepodobnosťou naozaj stal. Marduňa je kopec s pekným výhľadom a magickou vrcholovou atmosférou, ležiaci na jednej z najkrajších cyklorebeňoviek Slovenska. Je často využívaná aj na paragliding. Na jej sedlo sa dostaneme z rôznych smerov. Najkratšie je to z Renčišova, dobrý prístup je aj z Rožkovian. Samotná Marduňa má výšku 874 metrov nad morom. Je tu umiestnený veľký drevený kríž a mramorový oltár, na ktorom je vyrytý nápis Kam vedie tvoja cesta. Oltár bol postavený v roku 2000 veriacimi z Rožkovian. Z vrcholu je výhľad na pohorie Čergov, Spišsko-Šarišské Medzihorie, Bradlové pásmo a lyžiarske stredisko Buče. V severnom svahu vrchu Mindžová sa nachádza tzv. Parkaň, jedna z najzaujímavejších pieskovcových tiesňav na Slovensku. Jej skalné steny siahajú až do výšky 10 metrov a nachádza sa tu niekoľko neprístupných jaskýň s ľadovou výplňou. Prístup k nej nie je turisticky značený, najľahšie sa k nemu dostanete od lyžiarskeho strediska Buče. Slovo Parkaň pochádza zo spišského nárečia a znamená plot. V literatúre sa tiesňava spomína už v roku 1841. Celková dĺžka tiesňavy presahuje až 200 metrov, pričom sa člení na dolný a horný Parkaň. Stala sa aj predmetom pozornosti prešovských jaskyniarov, ktorí tu podľa údajov v literatúre z roku 1999 našli 5 jaskýň s názvami Dymiaca diera, Vianočná priepasť, Priechodná jaskyňa, Ľadová priepasť a Pivnica. Ani jedna z nich však nie je sprístupnená a ich návštevy môžu byť nebezpečné. Najmä ak si uvedomíme, že v najdlhšej z nich namerali jaskyniari až 120 metrov dĺžky a 27 metrov hĺbky. Počuli sme, že tu niekde v Kopitovskej doline sú nejaké rokliny? Áno, sú dve. Roklina Voroblík a roklina Chmeľová. Sú to veľmi pekné rokliny, v podstate taký malý slovenský raj. Sú ľahko prístupné? Je problém prejsť cez nich, pretože je tam veľa popadaných stromov, ale pri troche odvahy a orientačných schopností dá sa. A ako sa tam dostaneme? Pokračujte ďalej okolo Kopitovského potoka a pri rázcestníku Kopitovská dolina chaty odbočíte doprava a okolo lesa prídete práve k tej rokline Voroblík. Super. Tak ďakujeme. Ďakujeme. Pekný zážitok, dovidenia. Majte sa. Málo ľudí vie, že v doline Kopitovského potoka sa ukrývajú dva skvosty, ktoré by sa svojou krásou mohli rovnať roklinám slovenského raja. Avšak tieto núkajú čosi viac. Nebezpečenstvo, dobrodružstvo a divokú nedotknutú prírodu. Žiadne rebríky, reťaze, stúpačky ani turistické značky. Je potrebné spoľahnúť sa na svoje nohy, orientáciu, výbavu a hlavne na svoje skúsenosti. Trasa vedie od Čindliara cez koryto Kopitovského potoka.
Rokliny Kopitovskej doliny Chmeľová a Voroblik sú jedny z mála divokých kútov Slovenska, kde sa človek ešte môže na chvíľočku cítiť ako dobrodruh. Dajú sa tu pozorovať vodopády, kaskády a abrázne vymodelované obriarce. Dlhšou a mohutnejšou roklinou je Voroblik, ktorý v dolnej časti vytvára dva zlomy s prekrásnymi kaskádami. Roklina Chmeľová je kratšia, divokejšia a takmer neprístupná. Prístup do lokality trocha sťažuje množstvo popadaných stromov, ktoré však veľmi pôsobivo dotvárajú divokú atmosféru nenarušenej prírody. Zámerom tohto filmu je aspoň v krátkosti priblížiť krásy miestnych akčných skupín, partnerstvo Bachureň a Horná Torisa a takýmto spôsobom sem pritiahnuť návštevníkov zo širokého okolia. Na celom území je omnoho viac ďalších možností na rôzne zaujímavé túry, pikniky v prírode či lyžovačky. Veríme, že naše potulky vás inšpirovali a dostatočne motivovali zobrať ruksak na plecia a vydať sa cestou necestou po tomto krásnom kraji.